Mariša je veľkým prekvapením dodnes pre nás. Bola nahrata veľmi rýchlo na CD album. Priznám sa, také piate kolo uvoza. My sme točili to CDčko a ešte ma, ja jasné, Marišu, tak to bolo hneď rýchlo natočené, tam sme to dali. Ten režisér, ktorý tam bol, a vraví, chlapci, máte jeden veľký, obrovský hit. Vraví, že Marišo, čo? Čo sa týka videoklipu, tam boli všetci nadšení, aj chalani z Košic, ktorí to točili, tak ten deň bol plný nadšenia. Myslím, že to sa podpísalo vlastne aj na tom videoklipe. Výborný scénar, výborné kamery, točili sme v Starej Dubovni, v Skanzene pod Hradom a vyšlo to na dočakávanie, takže vravím, veľké prekvapenie je to teraz. No celkovo je to tak, že aj z tej piesni vychádza pozitívna energia, je to jednoduchá pieseň, rytmická, dobre lezie pod uši, pod nohy a je vydarená tak pieseň. Aj ten videoklip je veľmi vkusne spravený s tým, že sú tam viaceré tanečné štýly a viacej hudobných štýlov spojených do piesne Mariša a naozaj taký fenomén od kapely Kolárovci, ktorý sa najviac vraj vám páči. Ako posled Mariša, to je taký, ako, taký zlatý klinec. Keď už sa ideme lúčiť, no tak Mariša ide a potom ešte nejako jedna, dve piesne. Je to najväčší hit kapely Kolárovci, tak dodnes má najviac zhliadnutí, ľuďom sa to najviac páči. Z nášho pohľadu Mariša je už taká otrepaná, hej, ale jednoducho ľudia ju stále chcú a stále sa na ňu tešia. Myslím si, že Mariša otvorila brány alebo sa zapísala alebo zapísala kapelu Kolárovci do toho hlavného hudobného prostredia, ale otvorila bránu aj ostatným kapelám, ktorí v tej hlavnej hudobnej scéne alebo pop scéne vôbec neboli, a tých kapel je milión. Dnes je, hovorím, v každej dedine nejaká kapela a tie možnosti vidia, že je to možné, že keď tí ľudia budú pracovať, keď budú cvičiť a keď samozrejme to nejak aj zviditeľnia a budú mať šťastie, tak nič nie je nemožné. Mariša je presne príklad toho.